Po nútenej prestávke kinožriedlo v Bardejovských kúpeľoch obnovilo svoju prevádzku. Prvých návštevníkov privítali uplynulý víkend. Nové filmy sa budú premietať vždy v piatok, sobotu a nedeľu v režime OP. Už o týždeň v pondelok 14. februára sa uskutoční valentínsky večer pre zaľúbených, taktiež v režime OP a s kapacitou 60 osôb. Jan Holý, klavírny virtuóz v kine Žriedlo. Obmedzený počet osôb, to znamená, že lístky sa vyzdvihnú na Deň kultúry. Asi k tomuto by som povedal len toľko, že všetci tí, ktorí sa zaočkovali, si zaslúžia nejakú odmenu, takže to je odmena pre tých, čo sú zaočkovaní a pre tých, čo majú niekoho radi. Keďže pandemické opatrenia sa postupne uvoľňujú, zaujímali sme sa, aké ďalšie či nové podujatia mesto chystá a či plánujú aj tradičný Bardejovský jarmok. Pokiaľ nám to pandemická situácia dovolí, chceli by sme urobiť niektoré netradičné, ktoré tu ešte Bardejovej neboli. Na námestí by sme urobili festival pieskových sôch. A pokiaľ všetko bude tak, ako sa to vyvíja, tak by sme chceli urobiť aj tradičný Bardejovský jarmok s plným programom štvordňovým a koncom septembra by sme chceli urobiť Bardejové veľký labyrint.